Práve sa nachádzame na Fakulte informatiky a manažmentu na Univerzite Hradec Králové. V rámci projektu EDICH poskytujeme malým a stredným firmám kurz, ktorý je zameraný na komplexné pochopenie softvéru Blender a predstavuje tak účastníkom jak základné, tak aj pokročilé techniky 3D modelovania. V úvode kurzu je čas venovaný na hlbšie porozumenie rozhrania programu Blender a jeho funkciám. Následne prináša dôležité znalosti pre vytváranie 3D objektov, tvorbu materiálov pre tieto objekty, nastavenie scén, ich prelinkovanie a podobne. Takéto scény potom účastník správne nasvedcuje, nastavuje tam kameru, vyrenderuje alebo vyexportuje do požadovaného formátu. Výstupom kurzu nie je len osvojiť si základné technické aspekty programu Blender, ale pochopiť aj počítačovú grafiku ako celok. Napríklad si z teoretického hľadiska vysvetlíme správnu topológiu modelov alebo ako funguje ray tracing. Nech už je vašim cieľom tvorba osobných projektov alebo projektov pre komerčné účely, kurz vám umožní premeniť nápad v reálny 3D výtvor. Náš kurz je vďaka projektu EDICH pre malé a stredné podniky cenovo veľmi výhodný vďaka využitiu dotácií. V prípade záujmu nás neváhajte kontaktovať.